Čaute te ča, vyvítajte vítajte pri dnešnom dieli Rekastu, máme tu nedelu, dúfam, že všetci chillujete, ja úprimne moc nie. Teraz som sa vrátil z mojho krásneho výletu od stredy. Stali sa nejaké srandy za ten čas, jedna taká viac globálna, jedna taká lokálna. A začneme tou lokálnou, pretože tam ma trošku viacej a chcem mať skrku. Máme tu na youtubera, ktorý sa nazýva Ondrej Strenčina, ktorý natočil uh, videjko Reakcia na Duklok A. Optimalizácia vinko. Uh, zosmiešnenie fanúšika, prosím pekne, není to moc sledované video, ale mňa trošku trápil tento názor, preto som samozrejme uh, ho aj komentoval, ktorý mi tu napísal. Uh, nejaké, nejaké chutné vety k tomu. Toto by som možno tak aj nechal, keďže sme si pekne krásne napísali v tých komentároch, ale potom tam boli nejaké ďalšie komentáre, ktoré možno tu budem chcieť riešiť. Jednoducho chcem si tu urobiť takú očistú pre seba a aby to tu aj bolo pre tých ľudí, čo možno písali tie komentáre alebo majú podobný názor, že ako to vidím ja. Pretože váš feedback ja si berem uh, dosť často k srdcu, keď je objektívny a, a má nejakú hlavu a petu, než len keď mi niekto napíše, že si idiot a nevysvetlí prečo. Čiže pozrieme si túto pánové video a povieme si k tomu niečo, OK? Ondrej Strenčín, na toto také nepríjemné video, lebo proste donúčil som sa k tomu, že idem niekomu na, akože hejtiť, aj keď sám nemám rád hejterov, ale proste pozeral som si video slovenského youtubera, ktorý pred pár dňami dosiahol 400 tisíc odberateľov. Fúcha, to no, tak 400 tisíc odberateľov, ty kokos. Ale asi to je daň z toho, že proste si, si populárny, asi na koho zriadame my ostatní, čo možno začíname na tom YouTube. Zober si, že reálne, kámo, ten tvoj kontent je pre mladých ľudí, pre veľmi mladých ľudí. Pretože občas sa pozerám na tvoje videá a hovorím si ty kokos, čo ja robím zle, že proste takéto sračky majú... majú Tak povedal, že som dosiahol 400 tisíc odberateľov, že k tomu ako menší kanál zhliada, a potom povie, že točím sračky. Ak by som točil až také sračky, tak by si ja možno asi nemal až tak nakúkaného, a čo ja viem, okej, okay, nevadí, poďme ďalej. Obrovský, obrovský záujem ľudí. Nehovorím, ja som si pozrel niektoré tvoje videá o článku 11, článku 13, páčil sa mi tvoj názor. Mám rovnaký, aj keď si sa možno trošku viac, väčšina dlhá. A to je iba tým, že som starší. Mm. Ale proste to my si netu, netvárme sa, že ty tu máš neviem akých 25 plus publikum. To proste... Dobre, tu by som to ešte na chvíľku zastavil, pr presne sa pozrieme na túto srandu. Není žiadne tajomstvo, že niektorí z vás, čo sledujete tieto videá, majú účet na YouTube, si vymýšľajú svoj vek. Preto tie štatistiky niektorých youtuberov sú možno barziaké. A ja viem si predstaviť, že niektorí z vás si dajú 18 rokov, 20, 22, 23, 24. Keď pozrieme sa na moju analýzu, jasné, sú to stále iba čísla, nemôžeme sa o to oprieť, ale moja najväčšia veková kategória je 18 až 24, druhá najväčšia je 25 až 34 a až potom je 13 až 17 rokov a menej. Čiže, ok, není to úplne valid point, je dosť možné, že niektorí ľudia si dajú proste, že majú 34, ale videl som to video, viem, na čo chce naraziť tunak Ondrej, že... Proste moje videjka kúkajú hlavne malé deti. Možno by som sa o tom hádal, ale jedna vec, ktorú by som možno trošku poupravil, je tá, že najaktívnejší sledovatelia sú malé deti. Okay? Oni radi dávajú lajky, oni radi komentujú, radi posielajú veci do PO boxov, uh, radi sa zapájajú do proste rôznych aktiví, ktoré youtuber im ponúka. Ja tu tak nechcem hádzať okolo, že proste ja mám staršie publikum, ale viem si predstaviť, že staršieho publika je to vďaka niektorým veciam, čo točím viacej, ale ja sám ako 22-ročný chalan, nie som až tak zapálený, keď môj nejaký obľúbený youtuber robí nejakú súťaž, nejaké giveaway, niečo. Ja sa do toho až tak nezapám, pretože nemám na to buď chuť, čas, záujem, niečo také. A viem si predstaviť, že mladší áno, hej, čiže trošku by som to poupravil. Nie, a keď ti niekto pošle kresbu malé decko a ty povieš na tú obrazovku, že toto je odpad a že mi to nemáte posielať. Pečetka je stopolčan, čiže niekto kto toto poslal. Není tu, není tu, že odko... Možno vnútri sa dozvieme. Je tu nejaký dopišťok s kresbou. Akože kapo... Nechcem byť ten, hej. Ale toto je presne aspoň ukážka toho, čo mi nemáte posielať. Ja si veľmi cením, že si mi chcel niečo poslať, ale toto je hrozné. Ja, ja sa tu neviem hrať na chutného, proste toto je, toto treč. Takéto, keď mi budete na budúce posielať, tak to aj neotvorí, hej. To je jednak ako tomu, tomu dieťaču si ako si vrazil diku do, do srdca, proste to, to prereve celú noc, mm -hmm. to je jedna vec, to si fakt radšej, ako ti tam píšu tvoji fanúšikovia v komentári, mohol vystrihnúť. A Cením, že Ondrej si to teda pozrel a chcel urobiť takúto reakciu a vyjadriť sa, je to úplne v kúde nechcem po nikom z vás, aby ste ho išli hejtovať, to absolútne nerobte, žiadne nejaké nechutné disliky, niečo, nič sa nekoná, dobre? Jeden problém je tam ale taký, že v hashtagme diel pred týmto videom, čo tu chalan púšťa. Som povedal, že otváram PO Box a že keď mi budete posiať barziaké čmaranice, tak to proste budem vyhadzovať do koša. A toto, keď mi prišlo, tak mi to prišlo ako pekný príklad ukázať, ako to nemá vyzerať. Presne, keď aj točím tie memečka, alebo kúkam nejaké vaše srandy, tak ja kritizujem tie fanarty, alebo niečo, čo by sa mi tam viacej ľúbilo. A jasné, OK, môžeme sa oháňať tým, že chalan možno mal 10-12 rokov a poslal mi to a teraz bude smutný plakať a toto, toto. Ale nehovorte mi, že toto, čo som ja tam povedal, sa dá prirovnať k tomu, čo spravil napríklad nemenovaný český parkourista, pretože ja som jednak nezverejnil jeho ksicht ani meno ani nič. Druhá, ak si predstavte, že by som to pochválil a povedal, že toto je super. Do týždňa mám plný PO Box iba takých čmaraníc. OK, to by ma na pošte zabili. A za, a za ďalšie, OK, možno dneska ten chlapec bude plakať do vankúša. Ak áno, tak fakt sorry kapo, ale mne sa proste tá kresba nelubila a ukameňujte ma. Ale povedzte mi, kto sa naučí kresliť tým, že ho budete za všetko chváliť. Ja sám som proste sa učil kresliť, ale viac mi pomohlo, keď ma niekto proste zdisoval za to a chcel som sa v tom nejako zlepšiť, než keď ma každý mal chváliť za moje čvaranice. Hey. Možno je to tvrdá škola života, ale učiteľ ti tiež nedá dvojku za to, že nechce, aby si plakal rovno ti pacne v štvorku peťku, keď si niečo posral. A teraz čo? Každé decko, čo dostaje peťku, sa má psychicky zrútiť? Ja som, že prvá peťka bolí, ale ver tomu, že nebude, nebude jediná. A ľubí sa mi tento screenshot, čo tam dal, chala. A sa mi tento screenshot, čo tam dal, že duša neposiedte mi takové hovadiny. 12 year old kids, nevaží si svých fanoušků. No a teraz mi povedz, prečo si toto vypichol. Tento chal iba hovorí o tom, čo som ja povedal v minulom videu, chápeš? Za tým. Pravda, nevážiš si svých fanovšku, ok? Verím tomu, že túto Kevin Wong to myslel presne tak, ako som ja hovoril predtým v tom videu. Ale dobre, ok, keď to chcete brať tak, že som nejak urazil malého chlapca, čo mi poslal kresbu, ja sa mu týmto ospravedlňujem, ok? Ak, stia, ak sa ťa to dotklo, tak fakt prepáč, ale ak sa chceš venovať kresleniu, tak treba na tom zamakať. O tom žiadna. A pomeď ďalej. A druhá vec, ty si spravil sám niekoľko reačných videí na nejakých, neviem aký sa volá ten youtuber, to detsko totálne, čo, poslalo toho svojho fanúšika do rytí, že, že jeho rodičia nemajú peniaze. A to sme všetci videli, áno, poďme ďalej. A dobre, povedal tomu chlapcovi, že si robí srandu, lenže zoberte si, nemôžete sa k takému malému chlapcovi, alebo respektíve k takej vekovej kategórii správať rovnako, ako by ste sa správali ku svojim rovesníkom, alebo proste tie detská všetko, čo povedal Tari, je sveté. A ja si viem veľmi predstaviť, že ten chlapec, odkedy si z neho Tari spravil iba taký joke, tak si z neho proste decka, čo s ním buď chodia do školy, alebo niečo robia srandu, koje tomu, že to Tari povedal. A... Tak. Čo som tam povedal? Že decka v jeho okolí si z neho teraz budú robiť srandu a z toho môže mať traumu? Ja som vo svojom videu ani nepovedal, jak sa volá. Jedine, že som ukázal jeho kresba. Nehovorte mi, že Normálne, ja som tady dva, ty kokos. Normálne mi nehovorte. Strašne ste ho ja všetci hejtili, že jak si to môže dovoliť, že čo mu spravil. A ty si toto isté teraz urobil vo svojej pošte. To si robíš srandu, kámo. To si normálne robíš srandu. Ja som proste... Chápeš? Ja poviem, že sa mi nelúbi kresba, ale ja som v podstate tomu chlapcovi povedal, že je chudák a degež a má sa zabiť asi, alebo ja neviem. Aj, dobre, ukludníme sa, okej, okay, ukludníme sa. Keby som urazil toho chlapca ako takého, nepoviem pol slova, mal si pravdu. Ale toto mám ja za to, že som to, že sa mi nepáči kresba, chápeš? Svojmu fanošikovi, čo si... Ježiši Kriste, to si to, to akože si nemohol povedať dobre díky a dať to preč, akože čo? Nemohol som to povedať, lebo potom by som mal plný PO iba toho, chápeš? To teraz si akože myslíš, že viac ľudí ťa bude mať teraz rado, že si, že si malé detko ako vyhejtil a, a, proste... Vyhejtil, nemôžeš myslieť vážne. Vysmial pred všetkými, tak si tam aspoň nemal dávať proste ten obrazu. Ako nech sa... OK, dobre, ak ho to fakt tak pohoršilo, máš pravdu, Andrej, nemal som to tam dávať, ale ja som to tam chcel dať preto, aby to bolo ako vzor toho, čo sa nemá posielať. Toto všetko, čo si povedal, by som bral vážne, keby som tam povedal, kde chlapec býva, jak vyzerá, je, jak sa volá a všetkej to srandy. Ale pokiaľ možno, on môže mať kľudne podľa mňa aj 45 a možno iba fakt má Parkinson a zle čo niečo, hej? My nevieme o tom chlapcovi nič. A nič ani nemusíme vedieť. A Sa na mňa nikto nehnevá. Ale toto je naozaj ako cez, ako proste toto stoje. Ako to sa proste nerobí kam. Sorry, fuck, duklok. Pozeral som niektoré videá naozaj dobré názory, ale proste kontent pre deti a, a proste sa... Dobre ľudia, tak robím kontent pre deti. OK, pamätáme si, že zajtra mám nato natočiť odbalovanie čipsov, potom berem magnet do vody a na záver toho celého budeme hrať pauza challenge, OK? Nič ľudia. Nechcem by ste ešte tohto pána hetiť, Nechcem to od vás, ok? Zoberte si, čo povedal a urobte si svoj názor. Ja sa teraz chcem pomenovať trošku tomuto, čo je tu dole. Tu máme od Veroniky. Úprimne duchovne baví čím dal uh, míň. Už ani pomalo nerozumím, co niekdy říka. A to od 4 let jezdím kousek k novým zámkom za rodinou. Neviem, jestli mne nebaví tím, že ja sama stárnu, nebo se proste mnení i jeho tvorba. Tak ako to je celkom logické, hej, nebudem robiť predsa len uh, 7 rokov Minecraft Let's Play. Ale opravdu si myslím, že už sa z niečo deje, že mu to trochu prerústa přes hlavu a už nedokáže byť 100%, milý na svoje fanoušky. Už je to na neho proste moc a proto sa tak zachoval. Ja som sa tak zachoval preto, lebo som presne varoval pred tým ľudí video, pred tým, že mi nemajú posielať také veci. Jasné, malé decko asi nerozlíši, že čo je treža, čo není. A preto je tamto video, aby to bolo taký ako varovný výkričník, že čo tam fakt nemajú hádzať, pretože... A bože, to môžem vysvetlať hoci koľko, aj tak to proste zoberete takže som čurák. Prerústa mi to přes hlavu a nedokážem byť 100% milý na svoje fanoušky. A ja neviem, ako Veronika, ty si ma videla niekedy komunikovať so s mojimi fanúšikmi alebo s divákmi? Kde si ma videla komunikovať? <laughs> Pozri sa, Veronika, ak sa nebaví content, to je v poriadku, ja to chápem, ale more, kľud. <laughs> Duklog je arogantný, má to v tvári a trochu, a trochu poznám a viem, ako vie stupnúť niečo do hlavy. Tak to je dobré, že vieš, no. Máš, máš pravdu, Ondre, ako to tu už niekto písal, vodu káže, víno pije? Čo? 100% sluha, preto dieťa to môže zanechať veľké následky na psychike, ale to si chalán zjavne neovidomil. OK, scenár. Decko asi bere mňa ako nejakého poloboha, dobre? Povedzme si. Mne sa nepáčila jeho kresba, tak z toho bude smutný pár dní určite. A nechám mu to podľa vás nejaké psychické. Vy akože fakt, vy všetci, čo ste chodili na nejakú kvaru alebo to je jedno do školy a proste mali ste vzor učiteľa a on vám dal peťku, tak ste boli z toho psychicky úplne rád, nie? Alebo o čo? Kalánke toto, kúkaš, čo si mi poslal tú kresbu, nič sa nedie, však ty sa môžeš naučiť za týždeň kresliť lepšie jak ja. O tom, o tom žiadna, hej? <laughs> Ale proste toto je strašne smiešne. Jak naučíš decko najefektívnejšie plávať? Hodíš ho do vody a čakáš, že z nej vyleze, ne? Tak ja som ho hodil k tomu, že má hejt na svoju kresbu a uvidíme, jak z toho vyleze. A dokázal som to bez toho, aby musel byť na nejakom livestreame, mal ksicht zverejnený, meno, hoci čo. On to dokáže, ver tomu, že to dokáže. Akože, ja, ja, tu nie som na to, aby som hladkal diecka za kresbičky, chápeš? Ja som sám povedal, že ja nebudem si brať servítky, keď ma niečo sere. Áno, funguje to a tak, dobre. Vo videu si mal v podstate pravdu, aj keď možno to nemyslel zle, chcel ukázať príklad, akú poštu nechce dostať a dal sa to jemnejšie povedať. Určite dalo, ale zober si, že ty niekomu povieš, čo nemá robiť a on to urobí. To ťa na sere, chápe. Viem si predstaviť, že niektorí ľudia, ktorí to berú tak, že som asi namyslený, tak ja neviem, možno zle vycitili, ako sa ja vyjadrujem vo videu, neviem odkiaľ to nábe brali ale dobre, možno som niekde spravil niečo, čo je trošku povrchné, ja to, ja to chápem a uvedomujem si to, ale viem si predstaviť, že tri štvrtina tých ľudí, čo tam písala niečo zlé, sú ľudia, ktorým som buď neodpovedal na mail, alebo som nenatočil video, ktoré mi poslali do directu, alebo som nekúkol na ich memečko, alebo som nehral Fortnite na streame. Nie jedno, či ma nenávidíte za hento, onto, hento, tamto ale nemám rád, keď sa niečo zle pochopí. Vôbec by ma to tak nevytočilo, keby ma túto pán neprirovnal k onému českému chlapcovi. A vy si možno poviete, Dušan, to musíš riešiť 850 views video. Ja by som riešil, keby ma 10 views, kebyže to je od človeka, ktorý teda tvrdí, že ma sledoval potom zrazu povie, že točím sračky a potom zle pochopí niečo, čo som povedal. Nejdem sa tu už ďalej obhajovať, ak to chlapca urazilo, ešte raz sa mu ospravedlňujem, ale treba zamakať na tých kresbách, keď chce, aby boli vo videách. To je celé, čo som tým chcel povedať. Čiže Ondro, držím ti palce, keď hovorí, že teda chcel by si na tom YouTube niečo robiť, tu máš dosť veľkú reklamu podľa mňa, nalosňujem ako potrebuješ. Držím ti palce, ok? My ideme na druhú storku dnešného dňa. Dámy a páni, asi ste započuli o youtuberovi, ktorý predvčerom stratil vyše milióna odberateľov. Keď sa pozrieme na jeho Social Blade, minulého útorka iba stráca odberateľov a čím ďalej tým viacej. Túto sobotu strátil v jeden deň milión 261 tisíc odberateľov, deň predtým pol milióna a dneska už ďalších štvrť milióna je preč z jeho kanálu. Čo sa muselo stať, aby sa niečo až takéto posralo? Ide to o youtubera Jamesa Charlesa, jeho beauty videá a všetky tieto srandy okolo neho majú obrovský hype, predtým to všetkým mal 16,5 milióna odberateľov má veľkú a hlavne veľmi váštivú fanbase, ktorá fakt hltá všetko, čo robí. Tento chalan. Chalan v LA tvorí proste YouTube videá, či už make-upy, či už nejaké tie jeho vlogy, nejaké kecačky a tak ďalej. A má naozaj obrovskú fanbase, ani len na YouTube, ale aj na Instagrame, Twitteri a tak ďalej. James Charles urobil promotion storku na Instagrame uh, produktu, či už to bola nejaká výživa na vlasy alebo nejaké, uh, nejaká výživa počas spánku, že sa vám má robiť z tabletiek. I also want to give a quick shout out to Sugar Bear Hair. I met their team weekend one at Coachella, and they really helped me and my friends out with sister security because it was crazy. Um, you guys probably already know about their iconic hair vitamins, but they just came out with brand new vegan sleep vitamins. And first of all, they taste so bomb. But most importantly, I've been dealing with a lot of anxiety recently, and it always comes late at night when I'm laying in bed, thinking, which is not fun or fresh. Um, so I've been taking these thirty minutes before bed, and they've been really, really helping. So if you guys want to check them out, you can swipe up. Nič nejak extrémne dôležité, keby ten produkt nebol konkurenčná firma človeka, čo ho proste vyťahla. Totižto James mal kamarátku, ktorá sa volá Tati, ktorá sa o neho starala, dala mu domov, dala mu všetko možné, keď nikto o neho nemal záujem a Čavo, keď má proste najväčší hajba je na vrchole, tak sa spojí s jej konkurenčnou firmou a urobí im promo. Táto žena, táto Tati urobila post kde sa vyjadruje k celej tejto veci, ako je zlomená, ako sa cíti podvedená, proste dýka do chrbta, všetko toto naozaj srdcervúce videjko. Plus k tomu táto youtuberka Tati vydala video, kamo, ktoré má 43 minút, čo si kde hovorí o všetkých jej skúsenostiach s Jamesom, ak fame dokáže zničiť charakter človeka, alebo respektive ukázať, aký je ten charakter naozaj. A ešte k tomu vyťahla jednu vec, ktorá poburila asi najviac ľudí, a to je to, ako sa snažil zneužiť svoj fame na to, aby heterosexuála presvedčil v to, že je teplý a vyspal sa s ním. A James teda vydal v sobotu videjko čisto s nápisom TATY, kde hovorí o tejto situácii, kde dokopy sa nikomu neospravedlní, iba hovorí, že je človek a robí chyby a nakoniec po povie, že jeho matka je jeho najdôležitejšia, že sa do toho nemá zapájať. Dokopy tej taty iba povedal, že si uvedomuje, že ho živila, že ho nakrmila, že mu dala domov na istý čas, keď bol proste v LA, lebo chalan akože není priamo z LA, alebo teda respektíve býval u nej, lebo všetci vieme, že všetok biznis je proste v LA a tam, kde pôvodne vyrastal, tak proste tam sa to nedalo, tak sa tam presťohal, táto tati mu dala domov a čavo proste, keď má najväčší hype je bohatý, tak je v dýku do chrbta. Čiže vydal toto omluvné video, ktoré vôbec nebolo omluvné, a stratil vyše 2 miliónov odberateľov za posledný týždeň. Je to najrychlejšie padajúci kanál v histórii YouTube podľa všetkého. Po naučenie z tohto, ako by povedal môj veľmi dobrý kamarát Celasy, Nezabúdaj, odkiaľ pochádzaš. To je ináč veľmi krásna vieta, neni? Čiže ľudia, akože nezabúdajte na to, kde ste boli predtým, lebo môžete sa tam znova ocitnúť, keby sa niečo posralo. Strašne veľa ľudí píše, že či ešte Čavo má svoju Starbucks uniformu, lebo podľa všetkého predtým asi robil v Starbuckse že ju možno bude zase potrebovať. Čiže ak tak ukážem si asi a ja oprašiť pomaly uh, moje certifikáty na Adobe programy, lebo za chvíľku to asi budem potrebovať, keďže som taký namyslený kus čuráka. No nič ľudia, aby som bol viacej namyslený, nezabudnite objednávať našu figurku a skresal sa počet objednávok, ktoré treba dosiahnuť na to, aby sa vyrobili tieto figurky, takže bežte objednávať, link máte dole v popise. Do 25. budeme brať tieto objednávky, ak sa vyzbiera ten počet figurky sa vyrobia, ak sa nevyzbiera tento počet, vracajú sa peniaze, je to simple. Hej, môžete ma bombardovať, keby to tak není. Ja to posuniem teda na kompetentné miesta. Každopádne, ak si myslíte, že som namyslený a arogantný, uh, tak v klúde môžete prestať pozerať moje videá. Akože pozrite sa spätne, keď sa kúknem na to videjko, jasné, je to možno vidno, že to je prehnané, ale človek, čo to kúka celé ako sériu, vie pochopiť, prečo som to urobil v tom videjku, ako som to povedal. Jasné, mal by som si na to dávať väčší pozor, ale čo ja osobne si myslím, že ja sám na sebe viem, že keď mi niekto niečo zdisoval, tak mi to pomohlo k tomu, aby som to nejako vylepšil alebo poupravil, aby to bolo lepšie. Nemôžete to prirovnať k tomu, keď niekto povedal chlapcovi, že je chudák a nemá peniaze na oblečenie. Každopádne, toto je pre dnešné videjko všetko. Už som sa tak citovo vyventiloval. Vidíme sa pri ďalšom. Zatiaľ som majte. e ciao